foodblogeri a milovníci prírody. To sú Matúš a Dada Zvalovci, ktorí si v Bratislave otvorili prvú zero waste pekáre na Slovensku. U Dobrožruta kúpite nielen potraviny, ale aj prírodnú kozmetiku či užitočné domáce potreby. Najviac zákazníkov však vyhľadáva ich legendárny bezlepkový chlebík, ktorý je od toho klasického na nerozoznanie. Za výrobou dokonalého receptu sú však roky experimentovania Dady, ktorá má celiakiu. My sme už dlhšie varili tak inak, že sme piekli, varili, lebo ja mám celiakiu, takže sme boli tak nejak nútení skúšať nejaké iné veci. Potom zároveň teda mám intoleranciu na kazeín, takže sme tým pádom museli skúšať aj nejaké bezmliečne recepty. O chlieb som sa snažila ja už asi v podstate celý čas, ak mám celiakiu, čo už je teda 12 rokov. Ale teda 10 bolo také, že naozaj že intenzívne skúšanie, že teda som hľadala niečo, aby to naozaj zložením, chuťou, kvalitou bolo také, že to naozaj bude vyhovovať. Lebo predsa pečivo v podstate človek jedáva častokrát aj každý deň. Mladí manželia sa snažia žiť v súlade s prírodou nielen v súkromí, ale svojím ekologickým prístupom dokazujú, že sa to dá aj v práci. Suroviny sa snažia nakupovať čo najviac lokálne a bez obalov, alebo aby boli obaly aspoň vratné a opätovne využiteľné. Preferujú aj prírodné materiály, ktoré sa dajú zrecyklovať či skompostovať. Práve komposter im pomohol výrazne znížiť množstvo odpadu v predajni. Myslím, že to bolo mesačne nejakých 200 kg, keď sme si to rátali potom na kilá. A keď sme zaviedli vlastne kompostovanie, tak mesačne z 200 kg sme sa dostali na 40 kg. Možnosť využiť ich kompostér majú dokonca aj zákazníci, ktorí si nedoniesli vlastnú tašku a tak im nákup museli dať do kompostovateľného obalu. Ten netreba hneď vyhadzovať, ale stačí ho doniesť naspäť do obchodu. Svoju tašku sa však oplatí nosiť. Pri každom 11. nákupe dostanete totiž koláčik zdarma. Ten si môžete zjesť aj priamo v obchodíku a dať si k nemu kávu. Pre Dobrožrutov je totiž dôležité hlavne to, nech vám je tu dobré.